poslaná krabica. Ďakujeme, Tomáško, za pomoc. Ďakujeme. Prezrela som to hore a myslím, že ste nezabudli nič. No a aj keby ste zabudli, tak nebudete bývať na opačnej strane zemegule. Vieme vám to priniesť. Ďakujeme, Samko, ty si taký zlatý. Tak, hotovo. Mám odniesť aj toto? To je pre vás. Pre nás? Ako to myslíte? No, detičky, my si dobre uvedomujeme, že ten byt, do ktorého sa sťahujeme, bude posledný, až kým umrieme. Vy ste chorí? My sme realisti. Dobre vieme, že sa to blíži. A na druhý svet si nikto nič nezoberie. No. Teda vy ale viete pokaziť náladu. Ale Luizy, nejde o to. Každému z vás chceme nechať nejaký darček ako pamiatku na nás. Tomáško, toto je pre teba naša nočná lampa. Keď budeš v noci študovať, spomenieš si na nás. Ďakujem, to je milé a praktické. Samko? Svätý Antonko, ty stále strácaš nejaké veci a Svätý Antonko ti ich pomôže nájsť, uvidíš. Ďakujem. No, aby si nestratil tú sošku. Neboj. Ďakujem pekne vám. Pre Olivera slávne 1000 dielikové pucle, ktoré si s nami skladal. Trávili sme pri tom celé hodiny. To je pravda, ďakujem. Luizička, prekvapenie. Aha, pamätáš si ho? Soška námorníka. Ujo Paľo nám ju daroval, keď si bola malá. Tak sa ti páčila. Áno, veľmi sa mi páčila. Už ani neviem prečo. Marianko, tebe, hlava rodiny, nechávam zbierku časopisov Domáci kutil. Ale to naozaj? Naozaj, to je kompletná zostava. Od roku 1975 až po 85. Nástroje a móda sa zmenili, ale princíp je stále rovnaký. Ďakujem, Jožko, som dojatý. Tak dúfam, že sa tešíte. No, ak ste spokojní, tým lepšie. Lebo my sme to v skutočnosti už nechceli. Však, milé. Presne tak. Ale zase lepšie darovať rodine, ako vyhodiť. Nie, deti? Áno.